vlastne my Zaďku sme prešli také obdobie jedno, ťažké a s tým začalo to proste tak, že žili sme Zaďkou proste ako neveriaci, teda verili sme v Boha, ale keď teraz vlastne čítam Bibliu, tak vidíme, že sme neverili, pretože sme robili všetko to vlastne, čo Biblia opisuje a nazýva hriech a boli sme v hriechoch a nedobrých veciach. Takže sme neverili vlastne v Boha. Neboli sme s Bohom. A takto sme vlastne žili, 12 rokov sme žili vlastne spolu s Aťkou a v tom období vlastne sa nám narodila dcérka, Sabínka sa volala. A pred 4 rokmi vlastne mala 7 rokov naša dcérka. Bola taká situácia, bol som vlastne v izbe a som sa s ňou hral s dcérkou, zobral som si ju na ruky a som ju dvihol, hral som sa s ňou a položil som ju potom vlastne na zem a ona sa rozbehla a jej sa šmyklo. A ako sa jej šmyklo, tak si buchla záhlavie o posteľ. Ale bol to úplne malý pád, proste, bolo to o madračku, takže nebolo to moc silné. Ale pre istotu sme vlastne išli lekárovi a prišli sme vlastne do nemocnice, tak sme pozreli, spravili rentgen a povedali, že má len niečo natiahnuté, tak sme sa tešili a že je všetko v poriadku. A tak sme išli domov. No ale potom vlastne dcerka chodila do školy a potom prichádzala a bola slabá, strácala motoriku, videli sme, že to nie je naša dcerka už. A začalo jej potom aj očko trošku uchodiť, tak sme znova išli k lekárovi a sme proste ich trošku tlačili, že toto nie je naša dcerka, že proste s ňou sa niečo deje, že toto takáto ona nebýva. A tak si nás tam potom nehali. Vlastne Aťka ostala s dcerkou v nemocnici a robili vyšetrenia proste až robili magnetickú rezonáciu hlavy a ja som bol vlastne vtedy bol som s nimi v nemocnici, ale som čosi odskočil zobrať domov a bol som v autobuse a Aťka mi volá proste s plačom a plne bola položená a vraví mi, že naša dcerka má nádor mozgu a že musíme ísť okamžite do Bratislavy na onkológiu. A som tomu neveril, proste som aj nechápal to, čo povedala. A bol som z toho zasiahnutý, nevedel som, čo jej mám povedať. Ale čo bolo také zaujímavé na tom, že ja som sedel v autobuse a vedľa mňa bola taká žena. A ona zrejme počula ten rozhovor a hovorí mi, že potom, keď som skončil Zaďku, hovorí mi, že nebojte sa, že keď budete volať na Boha, on vám pomôže. Ale ja som to tedy ani nevnímal proste vôbec. Ale potom sa mi to pripomenulo, keď som prišiel k Pánovi. Hej. Vlastne potom... Vlastne tak sme boli na tej onkológii a tam to... keď si na to spomeniem, tak to sa nedá. Proste nechcem na to spomínať, lebo tam tie deti, to bolo niečo hrozné. A... povedali nám, že to sa nedá operovať, že zomrie. Vtedy som chcela aj ja zomrieť. A potom... mama hľadala Pána vlastne jedna. Jej povedala o Bohu, tak išla tam vlastne a potom rozprávala o Pánovi, tak sme si začali čítať Bibliu a začalo sa to najhoršie obdobie v mojom živote. Vidieť svoje dieťa, ako prestáva stáť,
proste nemohla jesť, piť, ísť na vece. Všetko som sa musela naučiť ju ocievkovávať, vlastne zaviesť jej sondu. A nič som nemohla robiť. Dívať sa, keď mi hovorila, mama, pomôž mi. Mama, pomôž mi. Potom sme začali chodiť do zboru a potom sa to začalo zlepšovať. Začala chodiť, sama jesť, prijala Pána, spievala chvály Bohu. A vždycky, keď niečo takéto prichádzalo, že jej bolo zle alebo tak si pýtala modlitby. Modlite sa za mňa. A potom vlastne sa to znovu zhoršilo, tak sme museli ísť naspäť do Bratislavy. A vlastne takto sme boli skoro rok. A potom v marci odišla k Pánovi. Vlastne je tomu teraz 4 roky. Ja by som povedal proste, že tam bolo strašne veľa vecí, čo sme prežili a to bolo veľa toho, ale my proste celý ten rok, ako Aťka aj spomínala, že sme prišli z nemocnice po 2 mesiacoch domov a vlastne Aťkina mama nám hovorí, že chodí do nejakého zboru, že aby sme aj my išli. A ja som v duchu si povedal, hovorím, že čo to hovorí? Však Boh nemôže existovať, keď toto proste sa stalo našej dcerke. Ale proste išli sme tam. A nevidel som to vlastne, takéto niečo som nikdy nevidel v tom zbore. A bol som taký prekvapený z toho, že ako vlastne oslavujú Pána, modlia sa. Ale chodievali sme tam po čase do toho zboru, asi mesiac, 2. Aťka proste, ona uverila hneď Pána, ona bola zasiahnutá Pánom, ona hneď mala vieru, verila, že Boh vlastne môže uzdraviť proste Sabinku. Ale proste ja nie, ja som tam chodil proste, pol roka som chodil a nič to sa mu nerobilo, aj som čítal Božie slovo a nič, ale v tomto všetko ďakujem za Aťku, pretože keď ma volala na modlitbu, tak ja som nešiel sa modliť. Hovorím, modli sa, ja sa budem sám modliť. Takto som jej hovoril, ale potom jedného dňa ma Boh tak zasiahol proste, že bolo to úžasné. Čo viem proste, že čo sa so mnou stalo, že niečo mi išlo proste od nôh a až celým telom vystúpilo mi to cez hlavu. A potom som prišiel domov a Aťka mi hovorí, že čo sa so mnou stalo. Že som bol úplne zmenený, zasiahnutý. Potom som chodil, všade som sa rozprával s Pánom a už sme boli 2 proste, ktorí sme sa navzájom povzbudzovali a išli v tom zápase, v tom boji proste za našu dcerku. A Pán nám potom ukazoval veľa vecí v našom živote, naše hriechy proste a tak. Nás očisťoval, oslobodzoval, uzdravoval. To bolo také očisťujúce všetko. A potom vlastne, ako Aťka spomínala, že bol ten posledný deň, čo sme boli v nemocnici a tam bola taká zvláštna situácia, to sa tam stala. Aťka vlastne ležala aj so Sabinkou na posteli a spali. Ja som čítal žalm 6. žalm a tam vlastne opisuje to v tom žalme, že sa modlil, že aby Boh počuje tie slzy a vidí slzy celú noc, zmáčané a postiel slzami. A som to sa modlil, prehlasoval som to. A do toho som videl taký obraz.
videl som postavu proste v bielom pri Aťkinej posteli a našej cerke. A vedel som, že to je Pán. Ale čo bolo také zvláštne, videl som proste v okne smrtku, ako lepku. A keď sa Aťka zobudila, hovorí mi, že nevie, že čo to mala, či vlastne nejaký sen alebo niečo, ale hovorí, že videla ako keby našu cerku, že proste si sadla a zase si lahla. A zase si sadla a zase. Ako keby vyšla proste z tela. A že potom dala takto ruky. A ja som vedel proste, že čo to znamená, pretože hovoríme, videl som, verím, že to je Pán Boh. A potom možno po nejakej polhodinke proste nám odišla proste, v rukách nám odišla naša dcerka. K Pánovi. Hej. Že som mne povedala, že v tomto všetkom tom, čo sme prežívali vlastne tak, keby sme nemali Pána, tak dnes som tu není. Pretože on mi vo všetkom pomáhal a posilňoval ma, posielal mi slovo. Hoci koho, keď som aj mala také chvíle, že som sa zavrela niekde a plakala, tak som prosila Pána, aby mi niekoho poslal a on naozaj poslal brata, sestru, ktorí prišli za nami do Bratislavy a sestrička prišla a hovorí, že máte návštevu a hovorím, že čo, koho? Hovorím, veď ja som sa to teraz modlila, oni sú tu? Hovorím, to není možné. A vlastne aj takto nám pomáhal, aj keď sme na tom boli, akože finančne to bolo vyčerpávajúce, tak nám posielal ľudí, ktorí nám pomáhali. Nosili nám proste ovocie, nosili plienky, nám nosili financie, lebo ten rok bolo to dosť vyčerpávajúce. Rodina nám pomáhala, keď sme museli chodiť tam, naspäť. Tak, ale Pán je úžasný. Aj keď sme si mysleli, že sme skončili, tak Boh sa oslavil v našich rodinách, pretože oni uverili. Uverili a sú zachránení a spasení. A naša dcera je v nebi a čaká nás. A príchod je blízko. Preto musíme zotrvať, aby sme tam došli. Tento cieľ, aby sme dobehli. Sláva Bohu. A potom nám Pán požehnal Esterku. Po roku. A preto sme slúbili aj Sabinke, keď odchádzala, aj Pánovi, že budeme vytrhávať ľudí z pekla, prinášať ich k Bohu. Za to, čo nám urobil, aj našej rodine.